Ďakujeme pekne, ďakujeme. Príjemný dobrý večer vám, aj vám, milí televízni diváci. Hneď na úvod taká malá, hej, malá, ale filozofická úvaha. Ak by sa história Zeme vošla do 24 hodín, tak život by vznikol o 4. Suchozemské rastliny o 22-24, dinosaury by vyhynuli o 23-26 a ľudská história by sa začala o 23-58-34. Kto toto vypátral, toho ja by som chcela vidieť rozhodne. O sedmičke teda nehovorí táto... tento nešťastník, ani táto kronika, ale môžeme si mi tipnúť, môžeme pohovoriť o vzniku sedmičky a tak ďalej. Dobre? Dobre. Dnes v zložení pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Tomáš Ľudák a Marian Leško. Mne sa to páči, to je krásny prímer, ktorý hovorí o tom, ako dlho sme my ľudia na tejto planete. Mne sa páči ešte jeden, Olinka bude súhlasiť, z Biblie, lebo tam Boh stvoril svet za 7 dní. Vidíte, tam sa už o sedmičke hovorí, hej? Za 7. A mne sa na tom páči to, že nás ľudí si tiež nechal tak nakoniec až na 6. deň, lebo 7. odpočíval. A pozor, najprv stvoril Adama. A ja mám... v tejto súvislosti takú mini teóriu, že podľa mňa tá homosexualita musí byť od Boha, lebo keď si zoberiete, to znamená, že nejaký čas sme boli na planete iba muži. Mm-hmm. A muži, poznáme sa, hej, ako dlho my vydržíme bez sexu. My nehovorte, že všetci sme čakali na Evu. Ale... jaj, Tomáš! Dobre si začal. S týmito hodinami a s týmto časom je to oveľa zložitejšie. Ináč, keď hovoríš o tom mužovi, tak vy máte mať o jedno rebro menej. Ale, aj o koliesko. Ale s tými hodinami je to zložité, lebo napríklad v Rusku majú o 2 hodiny viac ako v Európe. V 81. z Kremla poslali telegram do Vatikánu, kde prejavili úprimnú sústrasť, že zavraždili pápeža. A z Vatikánu odpovedali, ale toto nie je pravda, náš svätý otec je zdravý a je v poriadku. A potom tí odpísali z toho, z tej Moskvy, že prepáčte, tak to bol omyl, u nás je o 2 hodiny viac. Nadviažem na Tomáša, ale nemohol byť homosexuál Adam, však nebol ani druhý muž ešte. Je síce, čo bol chlap na mieste, mal zdravé ruky, ale nemal proste, nemal chudák, žiadne ženy, žiadne muži. Čo ja sa tu dozvedám, to je... Ale inak s tou sedmičkou spomeňte si na Františka Krištofa Veselého, ktorý spieval Červená sedmička, to je moja karta. Takže už vtedy existovala sedmička, inak dobrá analýza. Dobrá analýza, ale mi tam chýba, že kedy vznikol Smer a kedy zanikne. Máme za sebou miliardy rokov, to je fakt, ale dôležité, čo bolo, bolo, to je už zabudnuté, čo bude. Donedávna si vedci mysleli, že nás čaká ešte tak 3-4 miliardy, že máme k dispozícii. Ale posledné zistenia sú také, že na najvýš ak miliarda, tak by sme si mali švihnúť, času nie je dosť. Poďme k ďalšej téme. Si to riadne? Áno. Počúvajte, ja som sa tiež na tom našou sedmičkou zamyslela, že kedy vznikla, to si nepamätám, to som ešte nebola na svete, kedy zanikne, to je do veľkej miery vo vašich rukách, milí televízni diváci, teda aspoň dúfam, hej, že diváci rozhodujú, ale jedno je isté. Minule nám tu Olga oznámila, možno si to pamätáte, že sa chce dožiť stovky, že ona sa dožije 100 rokov a že... ona tu bude, aj keď my tu nebudeme. Hej, že, takže, milí diváci, či to budete pozerať, alebo nie, či vám nejak na nás záleží, Olga tu bude. To je jediná istota.
Dodala, že so mnou. Len by som ti povedala, Eňa, ty už budeš tedy taká starenka, že nebudeš vedieť zapnúť ani televízor.